Otvorené hranice, voľný pracovný trh či vidina lepšieho života spôsobili to, že mnohí Slováci uzatvorili manželstva s cudzincami. Nevždy ale majú ich príbehy šťastný koniec. Útek z krajiny, súdne ťahanice, únos detí. Aj také sú dohry zmiešaných manželstiev. Práve o tejto problematike budeme hovoriť v nasledujúcich týždňoch. Nenadarmo sa hovorí iný kraj, iný mrav. Sledujete Deti bez hraníc. Hovoriť o tom, že všetky manželstva Slovákov s cudzincami sa skončili zle, by bolo neobjektívne a nepravdivé. My vám ale ukážeme príbehy ľudí, pre ktorých takéto vzťahy nedopadli najlepšie. Podobný osud postihol aj 43-ročnú Martinu z Brezovej pod Bradlom, ktorá sa vydala na Korzike. Išla mladšia dcéra na brigádu na Korziku si niečo zarobiť ako študentka a išla tam asi na 2 mesiace a keď sa vrátila, len nám ukazovala stále fotky a fur jeden chlapec tam bol. Tak hovorím, a čo je, čo máš fur túto stále tohoto chalana? No, že to je kamaráta. Nakoniec tam aj ostala a žili spolu asi 7 rokov. Keď už sa naučila perfektne po francúzsky, tak tam pritiahla staršiu, našla si tam priateľa. Na prvý pohľad rozprávkový príbeh. Obe sestry si našli na francúzskom ostrove svojich vysnívaných princov. So zaťmi bola spokojná aj rodina, ale kým mladšia dcera prežívala šťastné manželstvo, o staršej Martine sa to povedať nedalo. Po tých 10 rokoch, keď boli spolu, sa im narodil chlapec. Ten sa narodil vníz. A môj zať, vedeli sme, že chodí, hráva do herne a že doslova chorý. Dokonca keď došiel na Slovensko prvýkrát, išli sme cez Piešťany, po diaľnici sme išli z Bratislavy, zbadal tam pútač herna, tak nám večer sa zobral. Prvý večer na návšteve zobral sa do herne, vrátil sa ráno. Smutný, dcera potom povedala, slovenské peniaze boli prehrať 5000. Trápilo nás toto strašne, ako ona prechádza a dopláca na to manžela. Pritom sme vyprávali, ešte lež dieta nemala, sme rozprávali aj tu, čo majú jej kamarátky skúsenosti, že s takým človekom radšej z krátkej cesty nech sa rozídu a ešte je mladá, nech si nájde niekoho, aby bola aspoň ten život je len jeden, aby bola šťastná a spokojná. Neposlúchla nás, zostala s ním, až to vyhrotilo takto. On mal Alzheimer, chorobu matku a oni chceli od nej, aby robila nejakú služku, aby sa o tú matku starala, pritom má malé dieťa. Zrejme my sa len môžeme domnievať, keď nespravila to, čo od nej chceli, ako jej manžel a jeho hlavná sestra. On sa nahneval a vyhodil ju aj s vlastným synom, ju vyhodil do viezolu mojej druhej dcere. Tam mu vysadil pred bránu, vyhádzal jej kufry, nechal ju tam. V tom čase už boli manželia v rozvodovom konaní. Dohodli sa na tom, že sa rozídu v dobrom. Prvé pojednávanie tam, to som ostal prekvapený, teda hovorím, predsa nech u nás je jako, ale teda aspoň, keď sa jedná o mne, bezemna sa tu nejedná. Tam sa jednalo len advokáti medzi sebou a na tom prvom pojednávaní rozhodli tak, že manžel bude mať 2 týždne chlapca a matka 2 týždne. Keď išla preň ho, našla na ceste samého, že divo auto nezrazilo a takto. Proste sa on ho... To je chlapec 2,5 ročný, ktorý behá, ktorý šikovný je. A toto, keď videla, hovorí, že mne ho tam zabijú a tak, robila nám do telefónu takéto až záchvaty, tak manželka išla na Korziku, preň ho doviezla u sen. No, ale čo sa teraz stalo? Nakoľko už bolo to prvé pojednávanie, bo súdca rozhodol, že bude ho mať 2 týždne, takže porušila niečo, že ho uniesla. A tak teraz jej dali zrejme únos, lebo policajti vyvolávali sem, že aspoň na 3 dni, aby došla. A to už sme vedeli, že by ho zavreli. Centrum sa môže pokúsiť skontaktovať otca a ak sa nájde cesta k tomu, aby dovolil, aby matka ostala na Slovensku, v tomto prípade je to legálne a je to jediný spôsob, ako matka s dieťaťom na Slovensku môžu žiť. V prípade, že nedovolí, aby matka ostala žiť na Slovensku, je to únos, je to trestný čin. Obvyklý pobyt maloletého dieťaťa nie je na Slovensku a preto ani naše súdy nemôžu rozhodovať, pretože v tomto smere príslušnosť súdov je v úplne inej krajine. Pán Ondrej sa teraz obáva najhoršieho. Myslí si, že by jeho vnuka mohli uniesť. Na Korzike je to údajne bežná prax. Bola nervózna, odpovedala, no už tak keď mi ho zeberú, tak mi ho zeberú, povie. Čo spraví, čo sa mám obesiť, alebo čo. Tak to povedala, ale hovorí, neboj sa, od toho nezeberú.
Je väzňom vo vlastnej krajine, z ktorej nemôže vycestovať, inak by skončila vo väzení. Preto už 6 rokov nevidela svoju dcéru. Pani Jana sa ale nevzdáva a verí, že raz bude mať pri sebe obe svoje deti. Paradoxom tohto prípadu je to, že belgické a slovenské úrady údajne doteraz nenašli spoločnú reč, aj napriek tomu, že ide o krajiny Európskej únie. Veľmi rád by som chcel vidieť svoju sestričku a nám vôbec tatko nedovolí sa ani hovoriť a povedal Sofínke toto, že mamka sa na teba vykašľala aj svoj syn. Toto je Steve, polovičný Slovák a polovičný Belgičan. Aj keď má len 11 rokov, veľmi dobre si uvedomuje, čo sa deje v jeho okolí. Poďme ale po poriadku. Dcera sa zoznámila na Slovensku dokonca, vôbec nie v zahraničí, ktorý tu hneď po revolúcii začal so synovcom podnikať s hudbou. Brali hudbu 60. rokov, dcera bola dlhšie v Anglicku a volali ju, pretože on nevedel po slovensky, tlmočila a takto sa v podstate stalo, že sa do seba zamilovali a v podstate pokračovali vo vzťahu. Svadba bola teda v Belgicku v roku 2000, a z tohoto vzťahu potom boli dve deti, prvá dcerka, druhý syn. Veľmi to vyzeralo 10 rokov šťastné toto manželstvo. Chodili sme do Belgicka, on miloval chodiť na Slovensko, lebo už chodil pred vzťahom s dcérou na Slovensko, takže Slovensko si veľmi obľúbil, volal sem aj svojich rodičov, takže nejaké také problémy tu neboli, iba také maličkosti, ktoré sa v každom manželstve vyskytnú, ale nič také vážne. Začal mať problémy ako muž v strednom veku a začal byť taký veľmi podráždený, reagoval na každú maličkosť u dcery, na deti bol veľmi prísny, dokonca sa stalo, že ju do bytu nepustil. Začal mať pocit, že ho dcera nemá tak rád, jak by mala, čo vôbec nebolo pravda, lebo my sme rodine založení a určite za nejaké banálne veci by sme manželstvo proste nerozvádzali. A vypracoval dokument, že dcéra pôjde na Slovensku, že sem dá obidve deti, ale mu musí podpísať celý majetok, ktorý v podstate nadobudli za tých 10 rokov. Mne to pripadalo skôr ako predaj tých detí. Manželstvo pani Jany a Johna sa rozpadlo po 10 rokoch údajne pre fyzické násilie. Belgičan vraj svojej manželke slúbil, že obe deti s ňou budú žiť na Slovensku. To sa ale nestalo. Svojej manželke a synovi kúpili jednosmerné letenky. V čase, keď už boli na Slovensku, John požiadal o rozvod a polícii oznámil, že mu manželka uniesla syna. Belgický súd napokon obe deti prisúdil Johnovi. Jana sa už preto do krajiny synom nevrátila. Robil na svojich súdoch za našim chrbtom všetko tak, že sme až oči otvorili, keď sme sa všetko dozvedeli, čo sa tam udialo. Dokonca urobil z toho, že únos dieťaťa. Dali zatýkač na dcerku, na ktorú je doteraz v celom Schengenskom, čiže 6 rokov ani nevyšla zo Slovenska. A odsúdili ju na 2 roky. Či išlo o zámer alebo náhodu, nevieme. Jedno je ale isté, aj keď je na Slovensku slobodná, vycestovať za dcérou či do hoci ktorej inej krajiny nemôže. Okamžite by ju zatkli. Ten problém vznikol medzi dvomi ľuďmi. Bol to súkromný problém, ktorý nadobudol tak obľudné rozmery, že jedného partnera úplne uväznil v krajine, ktorej možno chce žiť, pretože tu má tých najbližších, má tu rodičov, má tu súrodencov, má tu kamarátov. Na druhej strane ale nemôže cestovať a preto apelovať na ľudský rozum a na to, že nikomu táto situácia nepomôže a vôbec nie deťom, je asi v tejto situácii najvýhodnejšie, pretože akékoľvek rozhodnutie súdov, ktoré by vyšlo, bude v prospech jedného a v neprospech druhého. Preto apelovať skutočne na to, aby deti sa mohli stretnúť, aby deti mohli komunikovať. Ja si myslím, že potom aj ľady zmeknú a rodičia budú vedieť nájsť tú komunikačnú cestu. Belgické úrady požiadali Slovensko o vydanie Jany. Slovenská strana s tým ale nesúhlasila. Rodina sa tak už 6 rokov všetkými možnými spôsobmi snaží o zmarenie rozhodnutia tamojšieho súdu. Máme tam stále právničku v Belgicku, takže komunikujeme tu iba teraz ako taká malička, ako iskierka sa ukázala, že vyzerá, že tieto dokumenty zo Slovenska, čo sa týkali Haagského dohovoru, by tam mali byť uznané a už Slovensko môže rozhodovať o pobyte
vnuka, pretože je to už 6 rokov. Už je viac tu ako v Belgicku, takže obvyklý pobyt, ktorý je taký ako najdôležitejší v týchto veciach, má už na Slovensku. Pre tvrdohlavosť bývalého manžela tak trpí nielen Jana, ale celá jej rodina. Sofiu videli naposledy, keď mala 8 rokov. Dnes je z nej už 14-ročná slečna. Že vy si ju pamätáte takto, z týchto fotiek? Hej, takto asi. To ešte keď som bola v Belgicku, mi dávala babka to fotila druhá, ona mi dala túto fotku, to som nefotili my. No, takže strašne by sme chceli niečo ešte urobiť, aby sa to dalo. Už ani neviem, kde sme nepísali. Kráľovi, na všetky inštitúcie, tam sme písali, ale viete, keď to bolo súdne konanie, tak neviem. Som veľmi sklamaný na svojho tatka a mne je to veľmi ľúto, čo sa stalo mojej mamke. Ja hlavne chcem, aby som ho videl. Ja by som veľmi prial si, aby maminka toto sa už tak veľmi netrápila, ale nedá sa mi moc nič robiť. Aj tieto dva príbehy svedčia o tom, že v prípade rodinných sporov netreba konať neuvážene a pod vplyvom silných emócií, aj keď je to určite ťažké. To, čo ale urobíme, môže mať v konečnom dôsledku pre nás nedozierne následky. Na čo by si našinci, ktorí žijú v zahraničí, mali dať pozor a na čo by rozhodne nemali zabúdať, som sa pýtal riaditeľky Centra pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže. Ak Slovák žije v zahraničí minimálne rok, vzťahujú sa na neho už zákony danej krajiny. Ľudia by si preto mali uvedomiť, že sa musia riadiť podľa tamojšej legislatívy. Iný kraj, iný mrav. Treba si vždy uvedomiť, že ak si beriem cudzinca, je to trošičku iné, ale nie je to zlé. Práve naopak, ako človek sa obohatí o inú kultúru, o iné možno náboženstvo, o iné zvyky, o iný ten rutinný život, ktorý má, možno bude mať lepšie materiálne podmienky. Ale treba si uvedomiť, že ten človek, ktorého si beriem, je taký, aký je. A tak ako ja nemôžem človeka zmeniť len tak, to, čo mi na začiatku imponovalo, to, čo bolo fajn, mi nemôže po 2-3 rokoch začať vadiť, pretože si uvedomím, že diametrálne odlišné ponímanie jeho kultúry a mojej kultúry, diametrálne odlišný pohľad na výchovu detí, diametrálne odlišný pohľad na životné nivo, ktoré by som mala doma, ktoré mám tu, ale je to presne o tom, že treba si uvedomiť, že tá kultúra je niekedy iná a treba ju vedieť akceptovať a nastaviť sa tak, že keď prídu deti, tak je potrebné zohľadniť hlavne najlepší záujem detí a zohľadniť to, že toho partnera si skutočne beriem v dobrom aj zlom. Najčastejším problémom, s ktorým sa Centrum pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže stretáva, je ten, že našinci v prípade manželských nezhôd zoberú deti na Slovensko. V tom prípade ale spáchali únos. Dieťa môže s rodičom odísť z krajiny na určitý čas, napríklad na dovolenku alebo na čas, keď sa dohodne s druhým rodičom. Ako náhle má dieťa v jednej krajine obvyklý pobyt, rodič je viazaný obvyklým pobytom a nemôže si dovoliť odniesť dieťa len tak, pretože je medzinárodný dohovor a ten je veľmi striktný. Rodič preto musí mať od svojho partnera súhlas. O rozhodnutie môže požiadať aj súd tej krajiny, v ktorej s dieťaťom žije. Jednoducho súhlas druhého rodiča na opustenie krajiny je nevyhnutný. Jediným rozhodnutím, ktorým sa všetko môže zmeniť, môže byť práve súdne rozhodnutie. V tomto prípade jedine súd môže označiť a povedať, ako ďalej. Súd môže povedať, či môže z krajiny odísť. Súd môže jasne povedať, komu bude dieťa zverené. Neznalosť zákona neospravedlňuje. Rešpektovať iný právny systém, rešpektovať iné zákony, rešpektovať to, čo je v tom štáte, je nevyhnutné. Ja nemôžem povedať, že ale u nás to neplatí, tak prečo by som to mal udržiavať v tom inom štáte? No lebo to tak je, lebo je to iné, niekedy je to lepšie, niekedy je to horšie, ale ako náhle sa presťahujem do inej krajiny, je vždy podstatné mať na pamäti, musím rešpektovať ich zákony, musím rešpektovať všetko, čo v tej krajine nie je. A ja si nemôžem dovoliť povedať, že ale u nás je to tak, alebo u nás je to inak. Musím si uvedomiť, že po roku
žitia a bytia v inej krajine sa mení absolútne jurisdikcia súdov. Môj obvyklý pobyt je v tej krajine, kde strávim väčšinu svojho života a jednoducho žiť v tej krajine za tých podmienok, ako platia v tej krajine, je absolútna nevyhnutnosť. Deti bez hraníc sú na konci. Vidíme sa v premiére o 2 týždne. Dovidenia.